Tak dneska to vyzerá, že to bude komorné, ale tak nevadí. Štart bude divoký. Prečo? Tá rýchlosť. Práve že ten, kto dá štart dobrý, tak ten nám ujde hneď. Ja som zvedavý na tú T1-ku, když vidím, jak tady všichni jdou bokem. T1 to fakt nejak to vydá, no. Raz tak. OK. Ja som ani neprešiel pri prvom pokuse cez prvú zatáčku. Predne k mizu živné. Takže som dal zlý čas. Strašne sa do tej jednotky odráža. Jo, tak to mám aj ja. Opa! Prichádzajú motore, ukaj do čveredlo. Žolta vlajka. Ceplota gumov je v pohode. Vľavo, nikto vľavo. Vľavo tu keď zastavím nejaké zákrute, tak kým sa rozbehne, dostane kolo. Žolta vlajka.
Hele, raz čo, kolik odejdeme kol? Nemám ani predstavu. Za race? Mhm. Však 20 plus 1 to je, nie? To znamená... Ja keď som to testoval, tak som si dal fakt, že len 3 kolka, lebo som chcel, aby toto bola taká rozlučková letná recesia. No pretože když počítáš minútu 15 na kolo, tak to máš za 5 minút 4 kola. Takže to vychází nejakých 16 kol plus to jedno, takže 17. No. Môže byť. Takže 14 litrů na 19 kol musí stačit. 17,9 je moc... 17,9 je moc close, tomu nevěřím. 20 si daj asi safe. Aj keď pri tomto aute to je asi do city, no. Tých pár kill viac. Dám si 15 litrů, to na 20 kol, to prostě musí stačit. Mhm. Kolik je závod? 30 minút? 20 minút? Dvakrát 20 minút. Plus kolo. Áno, dvakrát 20 minút plus jedno kolo. Motor za tebou na čas kola. 1.13, celých 4. A, 2, 3, 1, 2. Ešte 6 minút. To čo si povedal? To len tak, aby som si pamätal nejaké veci. Jaj. To je vlastné memo. Dráha je voľná. Žltá vlajka. Teplota gumov je v pohode. Čisto vpravo. Žltá vlajka. Tá jednotka mi bude robiť veľký problém. Tam to strašne dáva bokom. No. Pri brzdách. Tam je to správne zabrzdiť. Tato jednotka ani ne, ale mě dělá hrozný problém z toho esíčka, ta poslední na tu dlouhou rovinku, tam je to pro mě docela pain. Já prosím do té jedna, kde máš ty dva sudy, hlavo, posledné, tak mezi nimi. Alebo slama, alebo čo to je? Ľavo posledné dve sudy. A žltá vlajka. Medzi nimi. Ja brzdím kousek pred tou bílou čárou, co tam je uprostřed namalovaná. Žltá vlajka. Druhý sektor je ze všetci hub v strace. Kam? Alebo... Bude by si mať
Máš benzín už len na 5 minút. No skúsil som zabrzdiť jak ty, tak som o niečo rýchlejší, len tam to bude pain, aby som sa nerozbrdal. Samuel Hrčan, správne. 1.12.6. Perší sektor je 0.3 v obstráce. To si spravil ty? Všetci šetcich v obstráce vo druhým sektore. 2. Litreci ostávajú. Prvý to som dal na bok a druhý som to zmochotil. Takže to som jedol. To je hodno. Aj púček to je. Teraz ši. 0.4 v obstráce. Tretí sektor máš rýchly. Akadémy dobrá. Tož takéto žihadlo si nenechám spraca. Žolta vlajka. Však toto. Ja pôjdem zo začnú, ako klasika. Pôjdem aj ja teda? Buk to nie, preboha. Na to nebaví vpredu. Budeme sa naháňať, ak my. Teda dúfam. Ak sa nerozblúme. Dávaj pozor na limity. Čo Kološe nepočíta. Akože predtým race bol dosť divný. To si bol divný ty. Ostáva už len 5 minút. Počkaj, myslíš teraz, ty si nebol na Zandvorte, že nie? Fú, neviem, čo to bolo. Magione. Magione, áno. Zlotu som. Bol som. Tam som to zbral, pretože... Zlotu som na dráhu. Dávaj pozor na rýchlosť. Ups. Okay. Tam jede dneska nějaká baba? Nebo ano. Co to je ta Laura Habajová? To je Mareko, má priateľka, žena? Žena. Oho. Mareka. Mareko. Počkaj, to som, to si sa ty ona samo vytrepal, alebo? Ja som teraz pre tebou. Tam bol niekto čierny, ktorého som nechtiať zase. To bol Buček, tuším. To som sa ten ukázal. Ej, no. Ja som nesedel za volantom skoro 2 týždne. Som prišiel neskoro na brzdy. Mám pocit, že na tej klávesnici som to lepšie zajazdil ako na volant. Uch, 1.15.88. Sa môžem ísť zahrabať dneska. Musíš byť na to auto veľmi, veľmi jemný. Potom to bude. That's what she said.
Jak to jdeme? Zase průměr třech? Nebo já jsem to ne... Jo? Jo, já už jsem to nechcel zmenit, takže... Jo, dobrý, já jsem to nedočet nějak do konce mi přijde. Druhý sektor je 26 cílí v obstráce. Od septembra už bude jiný formát. Pěti průměr, že jo? No, šest. A začínáme Nordschleifou. Čo? No, priemer 5 kvůl kvalifikácia na Nordschleife. Čo viac chcete? Postavací benzín na 5 minút. Druhé mesto. Žolta vlajka. Samozrejme tá Endurance verzia. Ale stopa moja bude určite úplne ráno. A do tej tretej, keďže neskôr zabrzním, tak mi ustrelí zadok na mesiac. Laura, prosím, pustí ma. 326 iní vo vstráce vo druhým sektore. 2. Jaký nám čas? 12,3 práve. Mohla by ma pustiť. Té trojky ešte sa naučiť brzdiť a už to pôjde. Konečne vybaveno. Druhá pozícia. Vpravo, nikto vpravo. Pravá pozor. No toto bude tesné. Brzdno vpravo. Jazdíte na háčku? Jo. Nemám háčko. Ja nemám. Ja nemám na delte 12-1. Aj? Ty kokos. Tak to si blázen. Dobre, cut. OK. Kvalda je koľko? 15 minút. Kolik teda sú ideálne na tlaky? Tak som to posral. Jako? Kolik sú ideálne ty tlaky, teda, jestli sa môžu zeptat? Šerním to, keď chceš, ale to je taký môj setup, takže musíš to tak brať potom. No jasne. Pozri, v strednom sektore som teraz o milisekundu mal lepší, ty si bol v prvom celkom rýchly a zas v poslednom. Tam som strátil. Ale v prvom si ty extrémne moc rýchly, to nechápem, jak je možné. Jak som hovoril, keď 26 mám. Jak máte tie tlaky? Mám celý setup. Nechcem ale... si prepísať svoje. 37, ľavé predné, pravé predné 39 a potom 36, 37. Ja mám 37, 38, 36, 37. Už len natankovať. Ja mám vepředu 38, 39. Ja to viacej asi tlačím, no, ten predok. Mne to ukazuje pri tých mojich tlakoch, že mám ešte polku. Čiže môžeš do kvaldy odhustiť. Do pitu behem kvaldy. Ja, prečo ani som escape. Mohol? Však tu sme oné, free race, okay. Academy. Hej. Ja som zaujímavý. Kde Veron? Asi sa vysral na to. Ja som úplne zapomínal, kde sa vlastne dá vidieť ten setup, kde bolo na díle. Klasicky, kde máš? V čete. V čete. Tam by malo byť to tlačidlo save. Lukáš, to není, čo si viem báli? Není. A nejazdím teraz. Ja ani neviem, ako sa mi podaril dať ten čas.
Hneď to ďalšie kolo v prvej, v tej jednotke 6, 10 strata. Takže, benzín... 15 minút? Koľko paliva dávate? 7. Nikto okolo tebe, tu je, okej Rado, máš 14, minút, že vyšší zo sebe dostal to najlepšejšie. Dáš, top čas a v pohode. CSPčko to robí. Nejaký Tokyo Drifter za mnou jede. To som ja. Strašne smýkal som. Keby si ma prosím ťa pustil, by som ti bol vďačný. No tak pojeď, kde si to uraš? Tak pojeď. Ty ja stoličky sa hýbem dopredu, aby si žolta vlajka. Chceme ísť zo zadu teda, či nie? Lebo... Nechoďte zo zadu. To sa bude nudiť. Myslím, že toto auto bude niektorým ľuďom dávať do záber na to ešte, aby sa im nás vyzozadu rozbúrali. Tak jak naposledy samo na Magione. To bolo čisté, ale... Skoro čisté. Dávaj pozor na limity. Kološe nepočítal. Ja sa väčšinou netrafím a dám kat. To je ten lepší prípad, ako to. Ah. Nezávodne. Perši do Delza. 1.12. Celých 8. Všeho je 1.14, celých 7, žolta vlajka. Ten pred tebou dodal za 1.13, celých 6. To bolo co? Toto kolo si nebude uznané. Aspoň raz v živote. Ty mi v závode ujdeš, ja to tak vidím sama. Prečo? No, vidím to tak. Tretia pozícia. Pár kôl a... To je všetko asi. Predniek mi sú živné. Žolta vlajka, či perši. Prvý.
Za 6 minút do konca. Nové najrýchlejšie kolo pre Samuel Hrnčár 1.12 celý šízem. Stratená 0,6 sekundy v té trojke, lebo som chytil kačírek. Žolta vlajka. Vykotil sa. Podával som slipstream. Napravo. Čisto vpravo. Postaň na drahe a nedojebavaj to. Kolo še nepočíta. No asi som sa konečne naučil aspoň trochu poslednú zákrutu. Nikto vpravo. Bez stresu. Na rovinke si tam kolaček. Skús to ťahať viacej z vonka. Hej, ale nachádzať zvonka, alebo... Hej, nachádzať. Začať zvonka a ťahať to pomaličky na to. A v té 3 skús mať dvoj. To bolo co? Toto kolo C nebude uznané. Lipstream. Postavací benzín na C6 minút. Sila. OK, Rado. Vyčapal šibolku na drži. Ztrácem.
mám ešte jedno kolo. 12.3 mám na dolte. A ešte možno aj lepší čas. Osobný rekord. Dal si ma, či nie? Nové najrýchlejšie kolo pre Tomáš Valent. 1.12.2. Blázen bol tady. Kakao. Jeden čas je na 13, druhý je na 12.3 a priemer je na prd. Ups, to som na hovno zastal. Pospravedlňujem sa. Po sebe. Teda som mal 1.12.27. Najrýchlejšie. Žolta vlajka, 13. pozícia. Preci sa to máš rýchly. Priemer, no. No zadriftoval, no. Tak asi nevinám. Rozbil tam potom. Dám mu hneď. Bola aj valík je tu dneska. Či je to figura? Perší sektor je 0.5 v obstrace. Kde je valíkura? A o treťom mieste je. To som ja. Jaj Valent, ježišmária. Poviem hneď. Ja som kúkal, že jaký na piatom bol nejaký kar. A to si ty. Mám to smutné, že sa to v ásate nedá zmeniť. 20C-čku to dá. 12.12. On trénoval, teraz tu príde makrovať. Na singli, ale vieš. Popiči kolo. Bojo najrychlejšie. Žolta vlajka. Čas kola pol. 1.12.6. Už ko mne stúda, načite? Na vojse? Nie. Už to šia. 2. Litreci ostávajú. Už posledná kola, dúfam, že stíham záchod. Perší sektor je 0.9 v obstrace.
Tak proto tam jsou ty dvouminutový vejtajmy, to má rostu na záchod. Cik pauza. Ale mohlo by si mi zajít ještě jinak. A samozřejmě jsem si pokazil poslednou zákrutu. Kolko paliva jinak? To já ti ještě nevím. Já jsem vzal 15, mi to píše na 20,5 kola. Musím stačit. No, víš. To vychází na nějakých 17 kol, že by se mělo vody. No. Třetí sektor máš rychlý. Počkej, jedoucích po sebe platných, čiže keby vždy tých pomalých dám kat, tak by mi to zarátalo? Pozri si na neho, ako to už špekuluje. Tak ale však tak. Logika. Hneď som späť. Buček je zozadu? Neviem. Ide. Ale je to možné, no. Ale vonom, na serveri mám 26.0. Samozrejme, že ten čas prvého sektoru. Môže byť. Môže byť. Ale bojím sa. Štvrtá. No, vyzerá, že som to dva dva stiehal. Počkaj, piatý? To by je sranda, no. Ja je vedľa seba. Teď máme pol position a ja. To ju vytlaš o to. Do toho druhého layoutu. Opatrne, hlavne, prosím. To bude to zostré. Víš co, já mám dobrý, že já už jsem se na to zvyknul, protože já si nepamatuju závod, v kterém by mě v první zatáčce nikdo neotočil. Tak toto bude první teda tvoj, taký závod. Čo ti to vyjde? Co závod, to skončí vždycky, do prvních dvou, třech zatáček jsem vždycky čumákem do protisměru a s tím je tam někdo žduchne. A. Tak uvidíme. Že či som si dal dosť paliva. Koľko si si dal? Na 19 kôl. 14 litrov. Ja som si dal 15, radšej. To som ja? 14 ja? Dám, nie. A vedľa mňa niekto ešte je? Napravo, či nie? To sa mi zdá. Je 4? Či 3? Traja. A to mi ukazuje, že som v strede a pritom to je nejaká obus, nie? Ja som v strede, nie? Ja neviem. Áno, som moje v strede. Okej. Okay. Čiže to nemá spojku. Vidíš, že by bol Tomáš pohľad na sama ešte. No do ryti, ak to zmením. Jak to zmením? F1. Čiže klikám a to mi dáva úplne do ryti.
Idúci zo snoby dvoch stranov raz dnou neverím. Čistý vzduch. A čo ja žijem? Toto sa vám nemôže stať. Ja prežil, neverím. Ty si to zakrikol. Nevadí. Fajne si to dal. To je prvý. Jak to? Stream jak svinia. Tak teraz to bude zážitok do tej jednotky. Nevieme kto si, podľa hlasu ťa ešte nepoznám. Prvý rado, alebo tož. Tož. Perší do Delza, 1.12, celý šícem. Veďte trdáť skrát stopu. Napravo. Trím stopu. Trím to. Čisto vpravo. Motor predtrebuje. Tomáš Buček. Vľavo pozor. Jo, kúkam, že si za mnou. Odlietam. Odlietam. Vzadu môže. Furt je vedľa tebe. Žohor je tam. Trím to. Ľava čistá. OK, Rado. Dobre si to idze. 8 mesco. Posledné kolo bolo. 1.14. Celých 8. Pravá pozor. Nikto vpravo. Ježiš. To sa všetko zahodil. Pravá hra. Čo si spravil? Motor ľavo. Jedol som. Počkej, mi dáva ešte slipstream. Aj, aj. Myslím si, že tak sa niekoľký rok vidneš. No. Tak rýchli to moc. Vás čo minus. Adoriči, toto ja tu ide tak pomaly. Sorry, chalani. Vyskúšaj zrýchliť, ale dávaj pozor. Ostáva 15. Sorry. To auto je také strašne pomalé, že som nedokázal uhnúť včas. A mám nádherné
predposledné miesto. Predtebuje Rastislav Karcov. Štartý ti. Mne to tak ujalo, piči. Ešte ku mne oči, kurva, nevidím na trať. 14. mesto. Žolta vlajka. Teraz som to skoro zahodil, jak... Tomáš. Čo? V tej trojke, že som to skoro zahodil na teba. Tam mám bučka, vyhodil. Ako a po tebe. Sorry. Neverím. No tak to je pič. Nie! Ty si blázen. Vrátil si mi to aspoň. Zvidol neopredne. Žolta vlajka, okej Radov, získavaš na Rastislav Karcov. Rozdiel je 13 sekundy. To je v piči to. To je chaveron, kokotový kolej. Kresne. To sa transicu odradil počal. Skoro som si... Takový pekný místo bolo to druhý, vole. Tretí, ale ja som šiel totožne, jak ty. A ja som bol na treťom mieste chvíľku, keď som si to sám nedodrbal. 1.12, celých 5. Momo, za mnou. Za chvíľku ťa mám. Možno. Ty sa rozbijú a nakoniec bude prvá Laura. Tak ešte stále 12 minút do konca, ešte je tam šanca. Vidieť nejaký hromadný crash. Tak ja proste som asi zapomňal jezdiť. Čo sa stalo? Vítaj v klube. No už tak to je v píči. Další motor je Jirka Rydval. Jak som sa ti snažil tam trocha vyhnúť, tak som sa ešte aj ja vydrbal. Oh, boha. Ani nečudujem, tak on väčšinou je z tých, čo sa nerozbijú. Držím sa svoje tempo. Perši to Delza, 1.12, celých 1. Sústreť vše na výjazdy a vojce žijak drak. Eščiť ze šecmin, okej Radov, šivo v polke pretekov. Benzín je na pohodu.
iba standardne úzde. Klok, klok. No jo. Búček tiež ide. Čo si blázen, on daj mňa ešte, aha. Chlapci, to som vám dal vtedy šancu a tak to nevyužijete. Jeden na sekundu rozdiel. Ja som tam vyskočil hore. A za mnou je 11 vteřin. Potom čoší ma. Žolta vlajka. Joj. Sorry, mamo. Skoro dobiehali sme tých druhého, tretieho. Asi 7 minút. Je tam už buček, tak to je. Scahuješ tého predtému. Teraz je 4,1. Vyčapal šipol ku nadrži. Pôjdem na 11. a som tak bol. To bude zaujímavé, ísť dvaja vedľa seba do tej jednotky. A možno ani nie. Ďalší, 1,12, celých 8. Martin, ak si to tak som chytil za tebou, koľko to je kolé. Ľava, pozor. Dream stop. Kokos, toto není možné, ten slipstream, to čo je? Za silu, ty vole. Divný rej, tak na malý tiaľ, počkám. Aha. Zebral som ak papír. Ty si ho dal dole? Že sa nehambíš. To som fakt nechcel, ale... On má tak skoré brzdy. To nie je možné. Žolta vlajka, 11. pozícia. Buček, kde ješ? OK, Rado, další motor je Rastislav Karcu. Ja viem, že... Postavať si za 6 minút benzínu. Ajajaj. Limity do Boha. Limity. Radov Brtov za nami. Medzera medzi Tébuda. Martin Svoboda. Zadér 6 väčšuje. 20 sekúnd pred nami. Teraz je 4,5 sekundy. No a 20 sekúnd za mnou prvý. 5 minút do konca. Postava už len 5 minút. Koľko tých metrov bude ten slipstream, alebo... Mám pocit, že nie. 0,4 sekundy. Čo som si tak... Slipstream nejak funguje, ale... Vie zrýchliť, keď si za tým autom. A asi som prišiel 10. pozíciu. Pozor, pravo. Kurt je tam. Ja asi mám tretiu. Ford je vedľa tebe. Yeah. Prava čistá, poď Rado. Dobrejší ho predbehol. Dávaj ďalšieho.
No a skoro som rada sundal, lebo sa mi sekli brzdy. Tak ani tak. Chceš tarkovať cez spojku, či nie? A jak inak? No ja som dal na spojke, som to pustil a to dopil. Musím ísť viacej cez spojku. Ste to teraz aj Maťo posral. Koľkátky je, Peťo? 8. Tak to zabíja si. Ja som 7. Slipstrip z teba ešte. Pod je tam. Trim stop. Pod je vedľa tebe. Je plus jedno kolo. Toto tiež už zavazil to. Molly Vega, Habaj, mohli ma dať, ale bol ako...
pozor, pravo. Pravo prázdno. To je viacej rýlasíka na hlasi. Dva. Litreci ostávajú. Buček tu do mňa ťuká. Vy ste zase niekto bubu ho rozsekli. Ne, ja mám přede mnou dostal hodiny a som nejde. No. Tak to bolo. Do mňa on nešťuchá, tak som dal brzdu. Piatá pozícia. Mal by si mu prepustiť pozíciu. Žolta vlajka. Ja ten 11, tak ja Daj, ako Jovo začal učiť motor. Ale toto mi urobí. No, nevieme, ako sa volá. Čefina Lab? Yoshima. Neviem, záleží od toho, čo ti napísalo. Ostávací benzín na 2 minúty. Tak bež, lebo niekedy, keď takto pred posledným kolom prepustíš, tak musíš dobehnúť ešte to jedno kolo. Suzanne, a ty by si mal ísť tým, nie, mne to už vypísalo v lajku. Hej? Aha. Wow. Mne ukazuje... Že som ťa obehol? Ja neviem. Desiatý. Mne tiež ukazuje desiatý. Piate mesto, to co za výsledok. Na budúce radšej trénuj na nedúkaj pelikána. Tak uvidíme. Teraz som 12. Ja. Za druhýho na předposlední, taky dobrý. Nádhera. Čo však ešte jeden? Kopec rady. Aha, mne to dalo, že som 9. skončil. WTF? Listne. Chápeš to, Rastio? Nechápem. Takže si vpredu teda. No do zadku. Buček šiel preč, ten bol pred tebou? Mhm. Ježiš. Teraz som ja skončil v inom aute. Lebo nej ten hrušky šel preč. Hrušky je tu? No, aha, píše, že
Písal to, hej. Písal to, hej, ale ja som opísal, že je ešte druhý, ja, že aha. Zostal. Před 10 dnema jsem skončil tyhle zase covid, tyhle vůbec se nemůžu z toho dostat, tyhle. Momu, já nevím, čo si ty vyriešil, ale ty si na 9. mieste skončil, ty čo si za cheatera? A kdo? Já ti vravím, nechápem. Alen, Tomáš. Byl jsem 12. Ty mu umožnilo ještě jedno kolo dojsť. Napriek tomu, že ho dostal. Od... Počkej, teba predbehol to už kedy? Nevím. Už raz. Okolo. 21 minút. Priprav vše. Ha, si druhý. A ja jedenácty. Ja to asi hneď odparkujem. Však stoj teda. Na parte. Čo to spane? Takže nie. No som zvedavý. Pekne, Jill Kumenský. Ja som ako prvý. Jo, neviem, otočený... Grid. Otočený grid do druhého preteku. Ty si tretí. Všimu 14, ale ako vidím, že si ho nevidím nikomu. A ukazuje zle. Asi kvôli tomu, že sa... Traja ste pri sebe, vieš za to. Lebo predo mnou ukazuje aj číslo 12, takže tam musí byť troška pošahané v rade. Dúfam, že to neúspú, ty vole, na ktorý krví. Pohoda. Ja si mňa vždycky nervuje za železa. A teď jsem takovej nějaký... A zítra mi přijde držák. A jo, to je Josef, těba jsem strašně dávno nepočul, jsem tě ani nespoznal, že jsi to ty. Vůbec měl takový čas. To rozkládal unavený. Abych tam triko znova, víš. Pak jenom nějaký monitory vybrát. Jen tu lujte. Vám nezbyde benzín. Čo najlepšie odštartovali, tak sa sundali. No, no, no. Druhé červené autíčko, ktoré malo tiež bleskový štart. Na piču štart. Zle brzdy. Zrob s tým dacom. To už je moh žmátý, kokos, to je blázen. Koga ty ješ? Prvý. Už? Žolta vlajka. A to ani neviem ako... Som sa tomu vyhol. Raz po vľavo, Samuel Hrča. Vidíš, Rado, už si siadmi. Tak... Ďakujem za závod. Ja som mohol byť tiež troška lepší, len sa mi tam jedno auto ešte dostalo do stopy, ktoré som ani zapomne, nevedel, kde je. Šícma pozícia, okay. Žolta vlajka. Rip zamko. ja som zabil to šiu. Má koleso pod textúrou. Ja koukám, jak ste sa tam vypla svet. Ja sa prvý. Více po pravej. Je tam. Tak dneska až kde zase budu mít všetci vidět. Ale on to znal šupík. Ideálka se počítat, ty vole. On je vedle tebe. Sej. Trim
Držím stopu. To je hampa toto, fakt. Pod jedna. Tak vypnúť UFO. Trinto. Prava čistá. Není problém. Ale mohol to bude mať konečne šancu na druhé uzmiestnenie, keďže si za ním až tak ďaleko. No, to je. Pravda, jede. Teraz si to jede. Nejde. Je pod textúrou. To kolo som práve zadnú. No, nejde, stojí. Ty už na to musí to jen nabúrať. Nabúrať zase to no. Teraz to tam musíš, to ne. Štvrté mesto. Opravdu. Ježiš Maria. Skoro som sundal jara. Do piči, ale už nestačí. Limity Krista, prosím ťa, Rado. Chodím bokom, no celkom. Ja som ho pár chcel kusnúť, ale netrafil. Rado má už batej asi. Dúfajme, že nie. Prežije na rozdiel od teba. Púrnie ja tam. Pravobraz dno. Trim stop. Raz dno vpravo. Motor všetci daj ak popsu. Nové ľava ara. Ľava čistá. Lebo toto aspoň udržia ešte chvíľku. Co tak ostať na drahe a nechať vás to? Limity do boha. Limity. Tam pozadnie idem vpravo. Napravo. Hej no. Trim stop. Tam. Ale aspoň to nemáš rozbité tak, jak tož. Pod je vedľa tebe. Čisto vpravo. Vlada, ty si spášil sám, jo, to ty jo. Jako? Ja som si chcel, co sa stalo. OK, Rado, dobre si to ide. Ešte 15 minút a vybaveno. Ale nechťať, lebo dostal šmík, pod podnúho to šlahlo priamo do mňa. Pod je vedľa tebe. Pod je tam. A podľa mňa je to jeho chyba. Akože trim to. Nikto vpravo. Štvrtá pozícia. Para ľava. Ľava čistá. Aj ja. Dobehneme. Pozor vľavo. Trim stop. Čo sa budem vydávať zabrať? Pôd je vedľa tebe. Trim stop. Čo tam tá skupinka? 4 a no, pri sebe. Pôd je tam. Trim stop. Tu bude sranda. V té jedna. Trim stop. Ako pre koho? Ja to budem hľadať. Pôd je tam. Pôd je vedľa tebe. Pôd je vedľa tebe. Pôd je tam. Trim to. Trim s čisto vľavo. Perší sektor je 0,5. V obstrace. Vľavo pozor. Opa. Pôd je vedľa tebe. Opa, dobre. Brzko vľavo. Dobrejšie ho predbehol. Dávaj ďalšieho. Molinka som skoro zase zabil. Čisto vpravo. Ten HD je hrozne mené skúci. Bo ja som to videl, lebo ja si myslím, že som musel skúci. Markovi to tam hodne mené skúci. Polakom tam dávaj, sa oplo, no. Noma.
Ja som to tam chytil. Nie, ale pred nami niekto. Tak zašprajcoval sa, môže som stratil dve pozície. To fakt? No máš za čo hambiť. Kvôli mne? Zas? Aha. Ja som fakt. Ice po ľovej. Trim to. Skočí prijatice. Hej. Odjetam. Trim stop. Ale nie, ja išiel si čisto, len som ťa tam nemal ako obe. Trim to. Nikto vľavo. Dobrá práca, Rado. Tak. A ďalšieho. Druhá pozícia. A teraz mi zasekú brzdy. Chudák Jaro. Petr, čiže Čus dosť včas prišiel. On si myslel, že to je štart od 21. Nevadí. Zahuješ tého predtému. Teraz je 2,6 sekundy. No ešte 11 minút. Bože, pán Momo z Jarom skrutia, ak je. Toto bolo tvoje najrychlejšie kolo. To a pak zapá. Práva je zlo, no. Rastia. Ice po pravej, prava čistá, ara prava. Nikto vpravo, rozcíkalo motor. Tá sme došli, bože Rado, trím sebe to tú pozíciu. Pravo prázdno. Pravo prázdno vpravo. Hold som na hovno. Chytil jednu zatáčku. Asi sme sa tam s Jarom a Jarom troška šťukli a ja som to neudržal. Koľká ty seš, Rastio? Vzešec minút do konca. Jo, tak... Šivo v polke pretekoch. Benzín je na pohodu. Len troška mi ešte motor poblúznil. Aj. Nie! A zase ma do protismeru otočilo. No. To som ja, Tomáš Kosmata. Tomáš dostal šmík. Škoda. A bohužiaľ nemal som sa mužu ako vyhnúť, tak ma to otočilo trikrát. Tak máme ešte šancu na 8. miesto, no. Momo, kde si? Piči! Driftujem tu pred Čiškom. Tej posledné zadačke takého nesom dostal. Na 6. ešte dvoho behnem a budem za Jožkom. A potom budeš asi ty.